Bicykle, adrenalín a chuť víťazstva definovali 6. ročník podujatia Trialen Pump Track vo Veľkom Záluži, kde sa každoročne stretávajú nadšenci nielen zo Slovenska, ale aj zahraničia. Prebieha nám tu druhé kolo Pump Cupu, čo je súčasťou slovenského poháru v Pump Tracku. Máme 110 pretekárov, pretekáme v Pump Tracku, pretekáme v Triale, máme tu rôzne sprievodné podujatia, Dual Pump Track na modulárnej dráhe, ktoré zastrešuje firma CT Nitra, ktorá predáva bicykle, si vzala toto podujatie pod svoju záštitu. Máme tu pre deti rôzne atrakcie, skákací hrad, malovanie na tvár. Podujatia podobného rozsahu sa robia vo Veľkom Záluži od roku 2019. Pretekári v Triale si v tomto roku svoje sily porovnali v 8 vekových kategóriách, v Pump Tracku v 10, pričom v obidvoch pretekoch sa súťaží od najmenších detí až po dospelých účastníkov. Keď sme začínali, v rámci pretekania sme boli v tých posledných priečkách, ale už dneska vidím, že máme veľa tých pódiov umiestnení, čo ma veľmi teší, keďže to zastrešujem a je to príjemný pocit, keď vidím tých našich zverencov na stupne víťazov. Ako dlho jazdíš a čo sa ti na tom najviac páči? Jazdím 3 roky a najviac sa mi asi páči tie skoky, manuály alebo ešte aj tá rýchlosť, neviem aká. A prečo si začal s týmto športom? Prišli sme k tomu úplne náhodou, lebo kamarátka poznala Andreja Prázdnovského, čo je aj prezident môjho klubu. A prišli sme na tréning a potom som už neodišiel stadiaľ, takže... Priviedlo ma k tomu športu, že sme pozerali jedny závody a išli tam strašne rýchlo, no tak mi sa to páčilo, no tak maminina kamoška našla cyklotým Veľké Záluže, no tak sme sa tam prihlásili a dobrá dráha, dá sa na nej dobre jazdiť. A čo hovoríš na klub? Ako sa ti páči v klube a nebojíš sa možno nejakých zranení pri tomto športe? Akože niektorých áno, ale niektorých nie a tým mám super, aj tréneri, jeden má freestyle, jeden má rýchlosť. V rámci Trialu sa na domácu dráhu na pretekoch postavilo na štart 11 pretekárov, v rámci Pump Tracku 16 pretekárov z klubu Cyklotým Veľké Zálužie. Ku klubu vo Veľkom Záluži a celkovo k Pump Tracku sme sa dostali relatívnou náhodou na odporúčanie známeho, bolo to asi pred 3 až 4 rokmi a zamilovali sme si nielen tento šport, pretože je úplne iný ako všetky ostatné bežné športy v odzvukách, by som povedal, ale zároveň je to aj v klube výborná atmosféra, všetci si pomáhajú, všetci si fandia a je to jednoducho skvelé. Podujatie Trialen Pump Track Veľké Zálužie odchovalo už nejedného elitného jazdca. Sú tu decká, ktoré s nami vyrastali a začínali v 5-6 rokoch, už sú s nich veľkí chalani, ktorí fakt jazdia super. Máme vynikajúcu skupinu jazdcov, ktorí sa umiestňujú na výborných miestach už aj na väčších podujatiach. Začala sa jazdiť taká svetová séria, kvalifikácia na majstrovstvá sveta.